Vítajte pri ďalšom vydaní Spektra 24. Tentoraz sme sa vybrali do Čunova, musím povedať, že do veterného Čunova, pretože práve tu sa nachádza jedna časť veľmi zaujímavého meteorologického systému, ktorý sa volá My Skywatch, a my sa porozprávame teraz autor či spoluautor? Dobrý deň. Ja by som povedal dobrý deň, spoluautor. Vladimír Jorík, to je jeden z tých ľudí, ktorí to majú na svedomí. O čo ide? Je to meteorologický radar, áno? Meteorologický radar výlučne na meranie oblačnosti. Prečo sme prišli ale k tomuto radaru? My sme v Československu v 50. rokoch začali prvé meteorologické radary vojenské a začalo sa zisťovať, ako s tou oblačnosťou, jak ju vlastne namerať. No a v tých 60. rokoch sa už naplno začali vyrábať meteorologické radary všade vo svete. Bolo asi 10 až 15 firiem, ktoré to robili. No a tieto merania sa vtedy robili ručne. To meranie trvalo niekedy až hodinu od začiatku merania až po vyslanie informácie, čo bolo neúnosné, pretože počasie sa, najmä povedzme tie konvektívne burkové oblaky sa veľmi rýchlo vyvíjajú, rozpadávajú a bolo treba vlastne urobiť automatický systém meraní. To sa začalo v západnom svete, takisto vo východnom bloku robiť. No a my sme, naša skupina v 80. rokoch neznalých ľudí, keď nevie, že sa to nedá, tak to urobí. Takže sme počas 80. rokov vyvíjali automatizáciu na ruskom radare MRL-5, ktorý bol vlastne v každom štáte bloku východného. A túto automatizáciu sme dovršili v roku 88. Boli sme s tým na výstave, tá grupa firiem, ktoré na tom pracovali v Brne, a ten radar, vtedy ten projekt sa nazýval ARMS, dostal zlatú medailu. No a potom sa veci začali rýchlo meniť. Tie ruské radary vlastne dožívali, boli odstraňované. My sme v rámci toho projektu získali kontrakt na dodávku 4 radarov do vtedy východného Nemecka, kde sme tam inštalovali a posledný bol odstranený v 95. roku. No ale my sme mali tú softverovú časť spravenú, odmerania po grafický výstup, ale radary už neexistovali, čiže museli sme ísť iným smerom. Na tých ručných meraniach to bolo robené tak, že človek to tam kreslil, prekreslil, dalo sa to do faksimilového vysielača a ten, kto mal na druhej strane príjimač, čiže väčšinou letiská, armáda, silové zložky, tak mali príjimač, no a vyšla im odtiaľ mapa. No ale to vlastne sa k tomu málo kto dostal. Tu už sme prešli potom pri tomto ARMSe na grafiku, televízory farebné. No a teraz vlastne už v posledných rokoch nabehol internet, webové stránky a... Čiže to je to, čo vidíme aj na internete, si vieme nakliknúť meteorologický radar, tam tie zelené, žlté fľaky alebo modré fľaky, ktoré vidíme nad našim územím. Dobre, ale toto bola taká história, ktorej je zrejme, že s tými meteorologickými radarmi máte už dlhoročnú skúsenosť. Prečo ste sa pustili do tohto projektu? No, pretože urobiť veľký radar, na to nie sú prostriedky. No. Čiže museli sme vymysleť niečo, čo bude za málo peňazí a rýchlo zložiteľné, bez veľkej skupiny ľudí. Sme sa napojili na českú firmu Ramet, ktorá robí v oblasti radarov, najmä leteckých a nameranie rýchlosti aut. No a oni boli ochotní do tohto projektu ísť, tak sme dali takú fyzikálnu filozofiu toho, čo to má robiť, ako rýchlo sa to má merať, ako podrobne, proste tieto základné fyzikálne parametre, a na ich strane sa urobila vlastne tá strojárenská a elektronická časť. Čiže výsledkom tej spolupráce je to, čo je tuto na streche. Áno. To je jeden z tých radarov.
Áno. No, možno by sme mohli objasniť, že ako vlastne vznikla tá myšlienka, že nameriť radary na oblohu a pozerať na oblaky. No, to bolo už počas druhej vojny. To bude tam. To je tak dávno? To bude tam. To bude tam, to myslíte, dceru, teda ďalšiu spoluautorku systému? Ona sa dostane do konca 40 rokov a ja som začal 50. Aha, jasné. Dobre, pôjdeme sa teda pozrieť za dcerou, ako vznikla vôbec celá tá myšlienka meteorologických radarov. Toto je Miroslava Joríková, dobrý deň. Dobrý deň. To sa dedí v rámci rodiny, tá vášeň meteorologickým radarom, či ako to je? No, ono sa to nejak prenáša v rámci rodiny. A vy ste aj vyštudovali nejaký taký odbor, ktorý s tým súvisí? Nie, ja som vyštudovala históriu. Tak to s tým nesúvisí ani trošku. Nie, ale čiastočne, lebo všetko má svoju históriu a takže čiastočne. Ale dobre nás teda otec poslal za vami, že teda čo sa týka histórie tých radarov, že vy nám budete k tomu vedieť povedať čosi viac. Ak sa nemýlim, tento rok je to nejakých 120 rokov, čo sa začala písať história radarov. Áno, tento rok úplne 120 rokov od patentovania prvého radaru ako takého. Totiž v roku 1904 patentovali radar nemeckému vedcovi Christianovi Hillsmeyerovi. On ten radar vyvinul preto, že keď bol pre lodnú dopravu určený. Pretože keď lode išli v hmle, nevideli, čo je pred nimi. A tento prvý radar volal sa to telemobiloskop. A on fungoval na tom princípe, že keď išla loď v hmle, tak on vyslal dlhé rádiové vlny, ktoré narazili na prekážku, vrátili sa naspäť a keď mu dorazili naspäť, tak zazvonil zvonček. Tým pádom vlastne vedeli na tej lodi, že niekde pred nimi je prekážka, ale nevedeli ešte v akej je vzdialenosti od nich. A ako radar to bolo uznané až na radarovej konferencii v roku 1955. A on sa toho dožil vôbec, ten autor? Áno, on sa toho tesne sa toho dožil, našťastie. Že mu to uznali. Áno. Lebo viem, že preto sa na to pýtam, lebo viem, že taký ten boom radarov prišiel možno pred druhou svetovou vojnou, že v rámci bitky o Britániu sa dosť vo veľkej miere začali radary používať. Áno, bolo to kvôli tomu, že tým, že v roku 1903 bratia Wrightovci vlastne uskutočnili svoj prvý let, dokázateľný let, potom strašne rýchlo začal vývoj letectva a už koncom prvej svetovej vojny sa lietadlá používali v bojových akciách. Tým pádom vzniklo nové nebezpečenstvo, nová hrozba a po prvej vojne začalo sa veľa vedcov práve venovať vývoju leteckých radarov a v 30. rokoch, keď už vlastne hrozila druhá svetová vojna, už to ľudia cítili, že sa asi niečo stane, tak ten vývoj bol o to intenzívnejší a začali vyrábať a venovať sa výskumu aj Nemci, Američania, Briti, dokonca aj Maďari. No a vlastne oni už sa snažili dojsť na to, aby vedeli, že v akej vzdialenosti tie lietadlá sú. Tým pádom týmto smerom sa ten vývoj posúval a oni vlastne videli lietadlá, ale keď oni sledovali tie stíhačky a bombardéry tými rádiovými vlnami, tak stále tam mali nejaké šumy. Že sa im ten signál odrážal ešte od niečoho. Až počas druhej svetovej vojny prišli britskí a potom aj americkí vojenskí meteorológovia na to, že tie šumy, ktoré im prekrývajú lietadla, sú vlastne oblaky. A potom koncom 40. rokov, už po vojne, sa veľmi zintenzívnil výskum ohľadom zmeny týchto leteckých radarov v podstate na meteorologické, pretože sa snažili to zmeniť tak, aby lepšie videli oblaky a aby nevideli tie lietadla. A tým vlastne vznikla nová vedecká disciplína radarová meteorológia. Čiže tam niekde je zrod tých meteorologických radarov a tam niekde je prapredok toho, čo je toto na streche. Áno, niekde tam sa to začalo. Tak sa vrátime späť k otcovi, aby sme sa trošičku venovali aj súčasnosti. Toto, čo je tu na streche, to je len jeden radar. Ďalší máte ešte niekde na západné Slovensko, či kde to je? Ďalší je na vrchole Inovca, južne od Trenčína. Tam sme vybudovali rozhľadňu, nazývame ju telekomunikačná meteorologická rozhľadňa. A máme tam od roku 2016 druhý takýto radar. A máme v pláne postaviť dva ďalšie, máme vo výrobe dva ďalšie kusy, ktoré chceme umiestniť ešte na západné Slovensko, teda na západnejšiu časť Slovenska, v oblasti Senice, a ďalší zhruba do oblasti Nitry. Aký to má vlastne dosah? Aké je teraz pokrytie? No, tu sa nemôžeme porovnávať s veľkými radarmi, ktoré sú v štátnych službách. Náš radar má 7 kW v pulze, čiže 50 krát menej. Áno. A
Anténa pri veľkých radaroch sa hýbe okolo 3,5 až 4 metre. Naša anténa má pol metra. Hej? Čiže tie parametre sú slabšie. Ale výhodou je z toho hľadiska elektromagnetického smogu, že môžeme tu stáť. Keby tu bol veľký radar, tak musíme byť asi 20-22 metrov nižšie. Aha. A potom je tu významná otázka spotreby. Ja by som sa možno ešte vrátil k tomu, že ako to funguje. Tam sme videli tú anténu a videli sme, ako sa to točí. To sníma postupne celú oblohu okolo. Ako to vlastne je? Rozdiel medzi tými veľkými a našim radarom zásadný. Pri týchto radaroch, čo majú štátne služby, sa robí meranie tak, že sa otočí 13 krát. My, keďže je to súkromné, si robíme to, čo my chceme, tak sme po skúsenostiach z predchádzajúcej práce si povedali, že najlepšie bude merať podrobne. Čiže my urobíme okolo 170 otáčok a veľmi podrobne zoskenujeme celý obzor. Medzi tými špirálami nevznikajú rozdiely a dajú sa tam sledovať veľmi zaujímavé veci. Napríklad? Povedzme tvar toho jadra. Ako to jadro postupne sa tvaruje. Potom, aké má zvrstvenie, veľmi podobné s niektorými prácami zahraničnými z jednej univerzity v Spojených štátoch, čo sa týka akustiky. No, hovoríte teda, že ten radar dovidí dovnútra toho oblaku. Jedna vec by ma celkom zaujímala. Spomínali ste štátne inštitúcie, štátne radary, toto je súkromný. Čo je vlastne cieľ? Čo s tým chcete dosiahnuť? Ako súkromná firma alebo súkromná osoba? Tak potešenie ducha. A potom ešte my sme mali plány, lenže my sme slabí na to, aby sme prerazili korporácie. Takže sme sa teraz ubrali cestou vytvorenia v čo najväčšej šírke dostupnosti pre ľudí, že sme vytvorili tú aplikáciu, kde každý človek sa môže pozerať na tie oblaky a môže sa na ne pozerať nielen v tom priemete na povrch 2D, ale môže si prezrieť oblak v 3D. Môže sa dostať akoby donútra oblaku vo virtuálnej realite a potom, čo považujeme zatiaľ za najlepšiu vec, že je tam rozšírená realita, že keď si namierime ten náš prístroj, zariadenie na oblak, tak nám povie, vďaka tomu, že máme dáta z radaru, že je to búrka, takto intenzívne to prší, ide to týmto smerom. A na západnom Slovensku to funguje? No, na západnom Slovensku. Tam, kde je dosah toho radaru. No, lebo teraz musíme tie dva, chce to zdroje. No. Jasné. Keď to budú ďalšie, tak to bude to pokrytie toho Slovenska väčšie. Dobre, na to, aby sme si tú aplikáciu predstavili, použijeme opäť dceru. To bude asi najlepšie. Ona tomu rozumie najlepšie. Tak sa poďme pozrieť. Tá aplikácia sa volá My Sky Watch, tak? Áno, My Sky Watch. Kto ju robil? To je či vaše dielo, alebo v spolupráci, alebo ako to vlastne bolo? My sme to robili v spolupráci s firmou Touch for IT, ktorým sme dodali dáta, našu predstavu, to, čo sme vymysleli, ako chceme, aby tá aplikácia vyzerala, aké informácie má dávať, ako má byť, čo má vlastne tým ľuďom dať, pre koho má byť a oni urobili vlastne tú technickú časť. A aby sme si to vedeli predstaviť, tie dáta z toho radaru, ktorý je na streche, idú na nejaký server. Áno. A tá aplikácia si potom tie dáta sťahuje k sebe a ukazuje trebárs aktuálnu situáciu. Tak? Áno. Dobre to chápem. Ako to vlastne funguje? Myslím, tá aplikácia, čo všetko tam človek môže vidieť a sledovať? No, môžeme si to pozrieť. No. V podstate, keď si človek zapne aplikáciu, tak je tam samozrejme nejaký ten návod, je tam možnosť pozrieť si to v demoverzii, pretože keď nie sú oblaky, keď nie je oblačnosť a je jasno, tak treba tam mať ťažko skúmať oblaky. Ťažko skúmať oblaky, ktoré nie sú na oblohe. Tým pádom vlastne máme tam aj demoverziu, aby si ľudia mohli teda prezrieť, čo tá aplikácia robí, aby si to vedeli vyskúšať. Čiže je tu možnosť pustenia si toho dema. Tiež si povoliť notifikácie, čo sú vlastne, keď si tu povolia ľudia notifikácie, tak im vlastne bude chodiť informácia o tom, že sa niekde v ich okolí nachádza nejaká nebezpečná oblačnosť.
Hej, a tiež je tu legenda, kde vlastne sú vysvetlené všetky farby rôznych zrážok, či sú to tuhé zrážky, čiže sneh, alebo tekuté, čiže dážď, alebo napríklad krúpy, a tiež farba radarov, pretože ikonky radarov majú rôznu farbu podľa toho, aká je situácia, či radar ide, alebo odpočíva a čaká, kým bude oblačnosť. Čiže ono to vlastne, tá aplikácia funguje tak, že človek si to zapne a vidí, čo sa v jeho okolí deje, prípadne vidí aj, čo sa bude diať? Áno. Že to má nejakú predpoveď? Áno. V prvom rade má to možnosť pozrieť si dáta, ktoré namerané boli. To znamená, že ako sa tá situácia vyvíjala. Lebo ono je zaujímavé pozrieť si, ako sa ten oblak tvorí, aj vidieť, akým ide smerom až do momentu posledného merania. A je tu možnosť aj predpovede, kde si vlastne vedia ľudia na lište nastaviť, akú predpoveď chcú, či chcú predpoveď na 30 minút, 60, 90. Samozrejme ponúkne to podľa výkonnosti konkrétneho mobilu alebo tabletu, aby to nesekalo, aby to išlo hladko. Čiže si tam môžu zvoliť, dajme tomu, že chcem 30-minútovú predpoveď a ono im to ukáže aj predpoveď krátkodobú. Tu je dôležité, že jedná sa o krátkodobú predpoveď, čiže predpoveď toho, ako sa ten oblak bude vyvíjať v najbližšej dobe, pretože pri tej nebezpečnej oblačnosti je toto najdôležitejšie. Nie je to predpoveď na deň, na týždeň, ale predpoveď presne toho, čo sa na mňa zrovna blíži. Ja som tam videl aj funkciu AR, to je rozšírená realita, myslím po slovensky. To funguje dokonca tak, že človek chytí treba z telefón, takto si ho namierí na požadované miesto a tá aplikácia mu povie, že toto je taký a taký oblak? Áno, v podstate ide o to, že keď si človek tuto klikne na AR, hore na hornej lište, tak vlastne sa mu zobrazí jednak varovanie, aby si dával pozor, aby nespadol, ktoré tam byť musí, a zároveň teda jemu sa zapne kamera, najmä tomu na mobile alebo na tablete, a v podstate si ho takto dvihne, namierí si ho na oblaky, čiže napríklad keby tam, predstavme si, že tuto je tmavý oblak, hej, a neviem, čo je ten tmavý oblak, či ide ku mne, či je to búrka, či ide iba odo mňa a budem si ho môcť odfotiť, tak ja si ho vlastne namierim tablet alebo telefón na to, tou kamerou si mi to vlastne zosníma obraz, ale mne sa ukážu ikony tých oblákov, ikony vlastne, ktoré vznikajú na základe našich nameraných dát, že na oblaku máte ikonku, kde je napísané napríklad búrka s dážďom, a keď si na ňu kliknete, vám sa vysunie z dole líšta, kde je napísané, hej, teda, že je to napríklad búrka s dážďom, v akej je vzdialenosti od vás, ako rýchlo sa pohybuje a ktorým smerom sa pohybuje. Čiže vy podľa toho viete zistiť, či ten hrozivý oblak ide iba takto niekam preč, alebo či sa blíži na vás a máte sa schovať, treba ísť, keď ste na bicykli, na hrádzi a počkať, kým to prejde, alebo či môžete ďalej bicyklovať, lebo viete, že vás to obíde. Ďalšie možnosti zobrazenia sú tam 2D, to je takéto klasické, že mapa, a na tom sú tie fľaky, ktoré znázorňujú radary a prípadné zrážky, áno? Áno. Je to 2D, to znamená, že pohľad z vrchu, na placatý oblak. A v podstate vy v tomto si viete pozrieť aj, vidíte ten oblak z vrchu. Vidíte jeho tvar, ale zo spodu vlastne vám presvítajú v tom našom zobrazení tie zrážky. A vy si viete na lište napravo, na pravej strane, si viete kliknúť a vy si viete posúvať, vlastne pozrieť si vrstvy oblaku, a tá spodná vrstva, to je vrstva, z ktorej vypadávajú zrážky. A keď si dáte tú spodnú vrstvu, tak vidíte vlastne plochu tých zrážok. A toto všetko ten radar dokáže fakt, že takto urobiť vrstvy tých oblakov široko ďaleko? Áno, pretože široko ďaleko, pokiaľ má dosah, ale áno, dokáže tým, že on meria na husto. To znamená, že ako sa tá anténa točí, tak naozaj ten oblak namerá vo vysokej hustote, čiže vie, v ktorej časti oblaku sa čo deje. A čiže vy keď vidíte z vrchu takto ten oblak, tak vidíte nejaké biele masy, ale vy neviete presne, z ktorej časti toho oblaku prší. Takže keď si pozriete spodnú vrstvu, tak zistíte, viete, z ktorej časti prší, v ktorej časti je trebárs, padajú krúpy, a v ktorej časti toho oblaku je aká intenzita tých zrážok. Čo vám veľmi pomôže, pretože aj vidíte, viete, či to ide na vás, viete, či to prší, viete, či sú tam krúpy, viete, kde. Fascinujúce. Je tam ešte aj 3D zobrazenie? To je zase aký pohľad? 3D zobrazenie, v
pohľad, čiže sa vám vlastne zobrazia oblaky, ako by sa vám dvihli, keď si to na to prepnete a vidíte ich z rôznych strán, z rôznych uhlov, čiže vlastne keď si hýbete prstom, si pohybujete tú mapu, tak vidíte vlastne ten oblak tiež z rôznych strán, vidíte, aký má tvar, vidíte, ako sa vyvíja, napríklad vidíte tú kovadlinu, niekedy keď vidíte búrku, tak je to vysoký oblak, ktorý vlastne tu vytvára tú kovadlinu. Tak to tam napríklad vidíte tiež. A vidíte, že napríklad z kovadliny vám neprší, ale z tej vysokej časti pod ňou napríklad pada dážď. Je tam ešte aj funkcia, ak sa nemýlim, virtuálnej reality? Áno, virtuálna realita, to znamená, funguje tak, že si podržíte prst na obrazovke a vlastne vás to prenesie akoby na zem, po ten oblak. Hej, čiže vy sa vlastne viete pozerať na ten oblak, ako by ste ho mali okolo seba. Čiže točíte si posúvate si obrazovku a vy si vlastne posúvate oblak, ako by ste tam stáli. Čiže vy aj keď ste doma, treba sedíte v obývačke, chcete sa pozrieť, čo je okolo vás, keď si to pustíte a vlastne si viete pozrieť tie oblaky. Ešte si dať k tomu okuliare virtuálnej reality, nie? Áno, no vtedy by to bolo úžasné. Vtedy by sa naozaj, to by bolo úžasné, si ten človek môže takto ten oblak točiť, posúvať a vyslovene si ho poobzerať zo všetkých strán, pozrieť sa aj do neho. No, vyzerá to fantasticky. Je to už normálne dostupné ako tá aplikácia? Áno, je normálne dostupné aj pre Android, aj pre iPhony. Dá sa kedykoľvek stiahnuť, hoci aj hneď teraz. No a teraz už len teda zariadiť to, aby bolo pokrytá čo najviac toho Slovenska, ako sme sa s otcom bavili, že zatiaľ sú radary tu v Čunove, ďalší je v Inovci. A teraz aby pribudli aj ďalšie a ďalšie. Áno, pracujeme na tom a budeme sa veľmi tešiť, keď budeme zase môcť umiestniť radar na ďalší post a postupne pokrývať čoraz väčšiu oblasť, aby čoraz viac ľudí malo k tomu prístup a aby im to vedelo pomôcť. Tak budeme držať palce, nech to vyjde. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A my sa o chvíľočku vrátime v Spektre 24, ale tentoraz už s inou témou.